Viete, že s takýmto niečím sa môžete stretnúť len u Berniny? Každý jeden z tých môžete zmeniť podľa svojich predstav a uložiť ho do trvalej pamäte. Iba Bernina má patentovanú vysokorýchlostnú šiacu patku, ovládanú laserom. Volá sa aj Biezár, Bernina Stitch Regulator. Táto revolučná šiacia patka zabezpečí absolútnu kontrolu nad dĺžkou vašich stehov vo všetkých smeroch, aj bez zubkov podávača. A je mimoriadne jednoduchá na použitie. Navoľte si žiadanú dĺžku stehu. Či už zvolíte 1 alebo 4 mm a šijete rýchlo alebo pomaly, všetky vaše stehy zostanú v požadovanej dĺžke a sú pravidelné. Voľné kviltovanie či maľovanie ihlou sa stane vašou najobľúbenejšou technikou. A naučíte sa ju za pár minút. Bernina 830 ponúka dokonca šitie vo všetkých 360 smeroch aj pre dekoratívne stehy šírky 9 mm. No povedzte, môže vám niekto ponúknuť viac? Priamo na dotykovej obrazovke môžete presúvať jednotlivé vzorové časti do novej polohy a tvoriť stehy vlastné. A je úplne jedno, či editujete výšivku alebo napríklad pridávate prepojovacie stehy do monogramov. Zachyťte steh prstom a presunte ho na správne miesto. A je to hotovo. No čo vy na to? Verím, že súhlasíte so mnou. Takéto schopnosti nájdete naozaj iba pri šijacích strojoch Bernina.